Čaute všetci, na dnešnom videu budem skúšať divné DIY. Toto je prvé video v tomto roku, takže som nevedela, ako to mám presne začať, takže som začala týmto. V tomto videu, aktuálne keď toto točím, tak som chorá a mám úplne červený nos a preto mám aj tento šál. Ak ste tu noví, tak čau, ja som Lucy, vítam ťa na mojom kanále, dúfam, že sa ti toto video bude páčiť a ak by si chcel vidieť ďalšie podobné videá, tak môžeš stlačiť odber a oficiálne sa stať členom mojej rodinky tuto na YouTube. Potom tuto chcem dať také upozornenie, že radšej si pozrite nejaké tutoriály, ja som toto robila iba preto, lebo som chcela vidieť, že či to bude fungovať. Nejaké tutoriály budú dole v popisku, aby ste si ich mohli pozrieť. Bez ďalšieho kecania, poďme na video. Ako prvý DIY budeme robiť DIY čokoláda Vios. No, kde je to? Tak odtiaľ to musíme odpinknúť a to sa budem teraz snažiť robiť. Všade to vyzerá... Dobre, a teraz túto priehradku vlastne našrobujeme do tej vrchnej časti toho Viosu. Už keď je to tam zašrobované, môžeme tam dať čokoládu. A teraz to dáme do mrazničky na 30 minút. Takže EOS sme vytiahli teraz z mrazničky, bol tam trošku dlhšie. Nie je to až také zlé. Nie, druhá strana není tam. Podľa mňa problém, čo sme urobili tu, je buď to, že sme dali malý čokolády, alebo že tým pádom, že to bolo vlastne takto, tak sme to nechali takto. Ale asi sme to mali nechať obrátené. A ja dávam tomuto... Ja akože úprimne, keby sme to dali dole, tak by to podľa mňa vyšlo normálne, čo som dosť prekvapená, že... Ale mali by ste si asi na to pozrieť normálny tutoriál, ja som toto chcela vyskúšať, že či to naozaj ide, lebo... Takže určite si pozrite nejaký tutoriál a možno nechám nejaký v popisku, a kde to budú lepšie vysvetľovať, ako sa to robí, lebo aj úprimne ja som to vysvetlila úplne zle, keďže som sa to snažila dojsť na to, ako sa to robí sama. EOS dostáva palec hore. Ako druhý DIY budeme robiť DIY sliz. Ja som si teda našla recept zo šampónu Dixie a potom zo soli. A keďže to je takto málo ingrediencií, tak som skeptická, či to bude fungovať, lebo ja som asi preklietá, mne sa ani jeden sliz ešte nepodaril, takže uvidíme. Tak. Budeme miešať. Teraz sme vybrali sliz z mrazničky. Dali sme tam ešte trochu ligotiek, lebo ligotky. Tak to vyzerá. Je to určite také akože slizovité. A volá sa Fabio. Ideme skúsiť test, či bude taký na rukách. Takže dáme Fabiovi palec. Akože je to divné, je to hrozne nechutné, ale neviem sa s tým prestať hrať. Je to určite slizovité. Je to niečo, čo by ste chceli mať v rukách? Asi nie. A ostalo mi to na rukách. To by nemalo byť asi so slizmi. Ale určite je to sliz. Tento tretí DIY je skôr ako pokus, ktorý som chcela hrozne vyskúšať, takže preto ho robím a došiel mi, že je taký trochu divný, že by sa to nedalo dať presne ako do DIY, ale skôr do takých experimentov. Takže teraz ešte ideme kúpiť skytosky, lebo s lentilkami je to dosť slabé. Prvýkrát sme to vyskúšali s lentilkami, čo veľmi nešlo, lebo nepúšťali vôbec farbu. Tak teraz to ideme skúsiť originálne so skytoskami. To budeme potrebovať mlieko. Najlepšie plnotučné, ale ešte predtým to rozložíme. Teraz si zoberieme saponát a ako sa to volá? Ale to je cool, hrozne pekné sú tie farby. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Toto je také nové, neviem, či je dobré to video, ale teda ak sa vám páčilo, ak by ste chceli vidieť ešte ďalšie časti, lebo mňa by to naozaj veľmi zaujímalo, tak môžete napísať do komentárov a vlastne do komentov a vlastne ako koment bude aj
čo by ste chceli, aby som vyskúšala na budúce a ako som hovorila už na začiatku, tak ak ste tu noví, tak môžete stlačiť odber a budeme rada, ak stlačíte aj ten zvonček, aby ste vždycky mohli byť prví, ktorí uvidia toto video. Ja vám musím zatlieskať tým, lebo ja keď dám video, tak hneď akože po 2 minútach už tam vidím nejaké 2 komentáre a proste vy ste rýchli a klobúk dolu. Teda potrebujem klobúk. To je všetko, uvidíme sa na ďalšom videu. Čau!